paralýza. Nejaké drogy? Určite nie. Ja vlastne neviem. Ste absolútne neschopní! Niekedy ľudia povedia veci, ktoré tak nemyslia. Myslel som si, že ona je iná. Ty máš so mnou nejaký problém? Videla som ťa s Filipom, Emma. Tak sa nehraj, že si nevidiatko. Je nám spolu pekne. Tak to ďalej nemôžem. Ako ste na tom s Danom? Už ho neľúbiš? Práve naopak. Sledujte finále druhej série seriálu Sestričky. V utorok o 20:30 na Markíze.